Ahoj, toto už je 24. video zo 100-dňovej série, kde každý deň ukazujem, ako investovať rozumne a dlhodobo bez zbytočných chýb. Dnes si poviem niečo, čo si musíš vyjasniť na začiatku. Investor sa nerovná špekulant a čím skôr to pochopíš, tým lepšie rozhodnutia budeš robiť neskôr. Investor investuje dlhodobo, má plán, pravidelne investuje. Sleduje celkovú hodnotu firmy, nielen cenu. Chápe zložené úročenie, vie, že bohatnutie je proces na dlhé roky. Naopak špekulant hľadá len rýchly zisk, nakupuje na základe emócií, zázračných videí detí z Dubaja, ktoré zarábajú na tvojej chamtivosti. Výsledok: investor síce zarába pomalšie, ale stabilne, a špekulant často prehrá, pretože ten zisk je vždy priamo úmerný riziku, ktoré podstupuje. A teraz si daj otázku: chceš investovať ako človek, ktorý buduje majetok, alebo len dúfa, že rýchlo trafíš niečo, čo ťa vystarí na mesiac? Ja ti v tejto sérii ukazujem cestu dlhodobého a rozumného investora. Cestu, kde netipuješ, ale buduješ. A keď pochopíš, že najväčšia sila je v pokojnej, pravidelnej, premyslenej investícii, tak ťa tie videá z Dubaja prestanú zaujímať. Toto je 24. video zo 100. Zajtra si povieme o jednoduchom pravidle 50-30-20, ako si podľa neho vieš nastaviť celý rozpočet. Sleduj túto sériu aj ďalej, daj odber a ak chceš ísť krok po kroku, pridaj sa zadarmo do mojej komunity, link si nájdeš v bio. Díkom za podporu a čau.